českej delegácii od Rusnácov. Organizácia moja sú Spoločnosť přátel Podkarpatskej Rusy i Rusy.cz, rusínska organizácia ČR. Bola už i na kongresu v Bukarešti v minulom roku 2025 i na kongresu v Novým Sádi 2023 a dneska sa mi to bardzo ľúbi. Teším sa, že je tu tak veľa mladých Rusnácov, že sa môžeme vidieť, pohutorec, popiť i, jak to povedať, zdieľať novinky z každej krajiny, z každej državy, že by znali, jak sa majú Rusnáci i u Srbii, i u Slováci, i Maďarsko, i Šváci. Z Česky sme tu dva, ja i moja kolegyňa. Добре, дякую. А думав, що ай далі будемо видіти на других російських акціях по цілій Європі. Teším sa, budu sa tešiť. Дякую. Dobrý deň, ja sa píšem Matúš Dopiriak, pochodzím zo sela Starina, zo Slovenska, z okresu Stará Bohňa. Teper žijú v Košicách a jem predseda občanského združenia Молоді Русини. Прошу вашу печаток за ці дні, як були санкції акції. No, Miša striča mladých u Novém Orechovi bardzo byla, keďže prišli mladí Rusina i z інших держав. Bolo to krásne zorganizovano. To značí, že neťahala len jedna osoba, ale bol celý tým ľudí, ktorí to krásne zorganizovali, všetko pro nás, čiže stačilo len prийти a užili sme sobie krásnu atmosféru. Či to boli tak športové alebo kultúrne aktivity, sme mali čas len tak neformálne побесідувати, аж spoznати. Добре, ще хочете повісти дещо, може провести паралель із будучим вашим кампом No, за молодих русинів? Od 4. do 6. septembra budeme organizovať Молоді Русини u Malém Lipníku, Rusínske dvír. Budeme organizovať tábor s mladými po rusínske, to značí striča mladých, kde bude taká sportová aktivita, kultúrna aktivita. Ideme aj na turistiku do Poľšči, keďže máme tam naše lemkівské sela, naše krásne lemkівské dereviane cerkvy a môžeme ísť vlakom do Mušlina či do Krynici, kde je krásny muzej Nikifora Krynického. Srdečne zapraszam. Дякуємо, а я дякую вам за красні слова. Уведемося, думаю, у Словакії далі. Ďakujem krásne. Srđan Govlja, z Novog Rafova. Ja predsjedatelj mjesnog odbora Ruske matke Oreh i predstavnik som Svetovog kongresu mladih Rusnaca za Srbiju. Дякуємо. Moje ime je Darko Zagorac, ja podpredsjedatelj mjesnog odbora Oreh i predsjedatelj sam omladinskog odbora pri Nacionalnim sudom. Приємно, Микола Бобінець з того боку. Možem ja pospješ. Ja originalni autor projekta. Toto nam perša akcija. Međutim, všetci členi odbora učestvuju u realizaciji projekta i projekt teraz vyrostol da poviem do bardzo ozbiljnog projekta. Všetci učestvujeme, všetci dávame nejaké svoje doprinošenje i nadam se, že budete uživati u tom radu. My tak zadumali, že by každý hosti z Ukrajiny, zo Slovackej, z Rumunii, z Horvátskej i Češkej, že by mali jeden deň za 6 mjeseca da prídu, da bi dneška boli poritani piatok, jak počal program. Takže oni boli zmesteni u školjarskim dome, poljoprivrednej školi u Bačkej Topolji. I to dom, že krásna prilika, že by se oni upoznali vjedno, že bi se združili i že bi već kao dneška, jak to sme dneška počali, už vždycky boli opušteni, poznati i taký atmosfera, že by bola krásna. Že 2021 roku napravena TSC Arena, stadion, ktorý sme naštiveli. To je prekrasný stadion UEFA kategoriji 3 hvizdočky, maksimalno 4, a tu 3. Takže tu u Bačkej Topolji máme i utakmici. Nemali sme Ligu šampiona, ale mali sme Ligu Evropy i Ligu konferenciji, Bavel TSC, mali sme hostov zo z Anglii, jak so West Ham, zo z Nemeckej Freiburg, zo z hre Českej Olympiakos i takýto tí kluby. Nažalj TSC vypadnul do druhej ligy, ale sigurni sme, že še vráti, pretože i infrastruktúra dobrá, i navijači dobri, volajú še Blue Beťars,
Belavi, Beťare i tak. Potim sme pošli na Bačko-Topolské ozero, daku še odpočinúť do prírody, tam sme šedli, druželi še, a potom sme pošli na Varadi Salaž, ktorý nachodzi južno od Nového Orachova. Tam sme organizovali sportský baviska, fotbal sme bavili, odsahovali sme štrančok, davili sme k tomu snejší, streljali sme zo vzdušnej pušky i večer sme pošli do Kastel Baru, to náš tovariš Trima, i tam sme napravili jednu žurku, feštu, party i fino sme se prevedli, a dneška ráno, teraz sa nachodzíme u etnohiži, ktorá má vece i svojoj časti, tu sa nachodzi i naša ruska časť, i maďarska, po všetkých národích, čo tu žijeme u Vojvodini, pretože u Vojvodini je 27 rozličných národí i 6 oficijní jazyky. Jeden od njih normalno je srpski, bo Republika Srbija, rusinski, slovatski, mađarski, rumunski i horvatski, znači 6 zvanični jazyki tu jest. Takže se teraz tu nachodzimy u etnohiži, potim pojdeme tam gdje pamjatnik Senki Benčik, profesorki ruského jazyka, ktorá ja z ruského kerestura tam ona neprepodávala, ale prepodávala mojim tovarišom z Nového Orachova, ona ich, to fundament, to ich ruského jazyka, ona ich naučila popri doma, co učili, oni tu s nima učili i u školi gramatiku i všetko, i ruski jazyk u osnovnej školi tu. A potim pojdeme za konec programi zasadiť jedno drevo oreh, pretože se náš mesný odbor ruskej matky volá mesný odbor oreh, takže to sviatočno zasadzíme jeden oreh. Aj orice zberá.